že či máte rada zmeny. To či, zmenu? Zmeny. Ja, tak zmena je dobré, no, je fajn, no. Aj robíte sama zmeny, alebo čakáte, kým niekto spraví nejakú zmenu zvonku? No, tak teraz momentálne som tu, lebo hovorím, nie som odtiaľ to. To je akože tiež zmena ako život, lebo som dochádzala, ale nemám teraz šoféra, takže tu teraz pracujem, som na ubytovni. Takže aj to je pre mňa zmena. Už rok som tu na ubytovni. Ako sa vám podarilo sa vysporiadať s tou zmenou? Čo bolo najťažšie? A to je rozhodnúť sa, že či pôjdem sem, alebo ostanem doma. Ako no. Takže dlho vám to trvalo sa rozhodnúť? No, poviem dosť, ale som mala pred dôchodkom, tak som hovorím si, no tak to skúsim, ale tak nebanujem. Skvelé. Aj tuto sa mi dobre býva, takže domov chodím raz za čas. Ako, no, sem tam idem dcere do Nitry, takže tie víkendy trošku tak. Čiže to je taká veľká zmena vo vašom živote? No, asi táto, no. Máš rada zmeny? Jej, na to vôbec. Nie, nie, nemám rada zmeny. A keď už nejaká príde, dlho sa s ňou vyrovnávaš? Áno, dosť dlho. Máš už aj nejaké svoje spôsoby, ako sa vyrovnať so zmenou? Asi čas. To je také moje veľmi obľúbené slovo čas, lebo čas všetko vyrieši. A už sa ti niekedy stalo, že si bola nespokojná po nejakej zmene, že ti fakt nebolo z toho dobre a nakoniec sa z toho vyvrbilo to, že to bolo pre teba dobré? Že to nakoniec dopadlo úplne najlepšie, ako mohlo? Teraz si asi nespomeniem takto narýchlo na niečo. To je taká otázka na dlhšie. Že najprv, že nie, toto nechcem a nakoniec, áno, nakoniec celkom fajn. Také, čo si sa ti stalo? Nespomeniem si ozaj teraz. Že či máš rád zmeny? Nie. Nemám rád zmeny. Často sa ti v živote dejú nejaké zmeny? No, veľmi často. Dejú. A ako sa snažíš, teda vravíš, že ich nemáš rád, ako sa to snažíš ustať? Tak snažím si tie zmeny prispôsobiť k svojmu. Čo naposledy bola taká nejaká zmena, ktorej si sa musel prispôsobiť a vôbec ti to nebolo po chuti? Keď som teraz 2 týždne musel byť preč stadialto. Čiže to bola taká zmena, ktorá sa ti nechcela podstupovať. A poradil si si? Áno, chodili kamaráti tam za mňou, takže v pohode. A nejaká zase taká zmena, čo sa ti v živote stala, ktorú si privítal? Presťahovanie sa sem. A odkiaľ si sa presťahoval? Z Trnavej hory. Čiže tu je lepšie? Áno. A v čom? Je to väčšia dedina, aj ľudia sú tu lepší ako tam, takže sa mi tu viacej ľúbi. Čiže táto zmena bola fajn? Bola. A vytváraš si aj sám nejaké zmeny, keď už máš pocit, že niečo stagnuje, nie je už v poriadku? Púšťaš sa do nejakých zmien aj sám, alebo čakáš, kým prídu zvonku? Čakám, kým prídu zvonku. Keď ti niečo nevyhovuje, tak čakáš stále, kým niečo príde zvonku? No jasne. Tak kýne nad tým, tak počkám. Bude lepšie. Ale teda veríš v nejakú zmenu vždycky? No jasne. Máš rád zmeny? Fú, zmeny? Aj áno. Aj ich mám rád niekedy a niekedy aj nie. Že keď je niečo už dlho to isté a potom sa to zmení, tak ti to vyhovuje? No, aj áno. A vieš sa rýchlo prispôsobiť novým veciam? Jasné, viem. Viem sa rýchlo prispôsobiť. Aj sám robíš v živote nejaké zmeny alebo čakáš, že sa nejaké stanú? Nie, robím. Robím ich aj sám tie zmeny, lebo mi to dáva rady do života a proste chcem to zmeny a tak ďalej. Hej, aj sa nechávaš inšpirovať niekde ku zmenám, alebo keď počuješ niečo nové, čo sa ti zapáči, vyskúšaš a tak? Jasne, vyskúšam to. Že či máte rád zmeny? No, tak mám rád zmeny. Tak ja... aj také, čo si spôsobíte sám, alebo aj také, ktoré prídu zvonku? No tak aj zvonku prídu prekvapenia aj všeliako. No, čo ja som pochodil po celej Európe, tak vám poviem, okrem východu, na východe som nebol, na Ukrajinu alebo tak, ale západ som pochodil a tak som videl, ako sa kde žije, ako sa kde čo a jednoducho, keď som si to všetko zobral ako do úvahy, ako to tu funguje, tak som tým ľuďom to naznačoval, že to takto sa tu nedá žiť, že my sa, keď sme raz spravili Európsku úniu, tak sme založili jeden štát.
A v tom štáte by sme mali mať rovnaké platy, rovnaké dôchodky, rovnaké ceny, potravy na všetko. A nie zo Slovenska spravili žobrácky štát, tak vám poviem. Čiže v tomto prípade by ste uvítali ešte nejaké zmeny? No áno, to, už sa to začína diať, ale ešte to potrvá dosť. Aby sme sa vyrovnali s tými cenami a so všetkým a s dôchodkami, lebo tí ľudia nič viac nerobili, čo sme my robili, ako Slováci, keď sme tam robili v zahraničí. A mal plat, on mal 4000 eur alebo 5000 a ja som mal 2500, dajme tomu. Prečo by som ich nemohol mať aj ja? Prišli tam z Afriky, bol tam 3 mesiace a po 3 mesiacoch ten chalan hovorí, ja mám 3500. Hovorím, aj ja mám 2,5. A urobili ste nejakú zmenu v tomto? No čo ja s tom spravím, prosím vás. Keď jednoducho mňa tak tu držia, ako nemôžem sa pohnúť. Ani do Bratislavy ma nepustili na sociálku, o dôchodok som prišiel o 200 eur, aj tak mám nižšie ešte dôchodok, ako som mal mať. A museli to vybavovať určití ľudia, ktorí to... Ja som do toho nemohol zasiahnuť, lebo na telefón zavoláte 5 krát, sa vám ozve, že ste štvrtý poradí. Hlúpy nie som, že nemôžem byť 5 krát štvrtý poradí, alebo 6 krát. Takže ten dotyčný, ktorý mi s tým telefónom a to manipulovali, tak nech sa zobudia v tejto republike. Sú to ľudia, ktorí v tomto štáte nemajú čo robiť. Máte rady zmeny? Tak, určite mám rada zmeny a ja by som si ich akože aj, ja ich rada robím, ale nie vždycky ich akože dodržím, ale snažím sa ich robiť, aj dodržiavať. A keď príde nejaká zmena zvonku, že nemôžeš si to zariadiť podľa seba, ale niečo sa stane také, že ti to v tvojom živote urobí zmenu, je to pre teba pohodlné alebo sa s tým ťažšie vyrovnávaš? Ťažšie sa vyrovnávam, niekedy sa aj urazím, dosť často sa urazím, ale tak akože potom je to také pohode. Je to také, že poviem si, že dobre, tak možno na budúce, tak potom to na budúce zvládnem nejak. A stalo sa ti niekedy, že nastala v tom živote nejaká zmena a nebola si s tým spokojná a nakoniec si zistila, že to je vlastne všetko ešte lepšie, ako bolo? No, tak na toto asi neviem odpovedať. Nemusíš, ale nespomínaš si, nič také sa ti ešte nestalo. Nie. Dobre, a ty máš rada zmeny? Ani moc nie. Ja nemám vôbec rada zmeny, pretože je to také komplikovanejšie, keď sa nastane nejaká veľká zmena. Moje. Musíš sa asi potom vždycky prispôsobovať, že? Áno. A to je dosť ťažké, keď už máš naplánované niečo iné a potom sa musíš prispôsobiť. Ha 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 ha